pôda je to najdôležitejšie, čo človek potrebuje k svojmu žitiu, a práve kvalitná pôda, na ktorej vypestujeme kvalitné regionálne potraviny, sú základom nášho budúceho života. Každý z nás dennodenne siahne po potravinách rôzneho druhu. Vyberáme si tie najvhodnejšie a často nevieme, odkiaľ prichádzajú a ako boli vytvorené. Pri ich výrobe je vždy farmár. Kvalita výučby študentov na stredných školách súvisí s odbornými a rôznorodými informáciami, ktoré dostanú od svojich pedagógov, vyučujúcich a lektorov z praxe. Projekt Odborne vpred je práve o tom, aby sme žiakom a aj širokej verejnosti ukázali príklady dobrej praxe. Aj možnosti podnikania v poľnohospodárstve s využitím medzinárodných vzťahov a spolupráce. Spoločná práca partnerov sa prijavila pri výrobe výstupov, čím sme sa odborne zlepšili práve v ich práci. Každý farmár vie, že kvalita jeho práce závisí a súvisí s kvalitnou pôdou, ktorú musíme zveľaďovať a chrániť. Práve preto, aby sme vedeli vyrobiť a vytvoriť kvalitné, miestne a regionálne potraviny.